Takže čaute, pozdravujem všetkých. Nočná misia na tomto úseku bola úspešná, tak sa poďte so mnou pozrieť, že ako to dopadlo. Na zdravíčko. Podstatné je, že máme nahodené, máme pred sebou noc, máme tu nejakej 7:30 až 8 a uvidíme, čo sa stane. Mohol by prísť nejaký kaprík. Hociaký kaprík. To je cieľ, proste kapor. Držte palce a vidíme sa. Po rýchlom presune s vozíkmi na naše lovné miesto sme všetko pripravili na lov, poslali sme všetky prúty do vody, jemne zakrmili naše miesta a vychutnávali si zaslúžené pivko. Spolu so zapadajúcim slnkom sme si s Peťom vychutnávali atmosféru na rieke, dúfajúc, že sa nám podarí oklamať miestnych riečnych bojovníkov. Prvý kontakt na seba nenechal dlho čakať. To je kaper. To je kaper. Som netočil, nevadí, ale začal som už, neboj sa. Ale máš strašný romantický záber teraz. Nemám žiadny BVV. Hlavne ho nestrať, prosím ťa. Pecka, Peťo. Je to paráda. Milujem to. Najviac. Peťo, náš prvý spoločník. Dúfame. Kaprík. Ešte nie je vonku, ale vyzerá to dobre. Hlavne mu nedaj. Nedám nič. Bublinky sú. Poď. Krásne. Dvadsiatka sa tam stratí jak nič. Tu má nejakú ranku, už ho niekto vyrezal zjavne. Papulka mesitá. Čo si? Dobre. Prvý kaprík je vonku. Prvotný predzákrm, včera sme prišli si sem len zakrmiť. Je to tam, prvý kapor, ani sme nečakali, ešte ani poriadne tma nie je. Takže poďme si ho ukázať. Forfish mix jahoda z podbrehu a tento nádherný šupík. Krása, ešte nemáme ani úplnú tmu. Noc je v podstate ešte mladá a veríme, že ešte niečo príde, aj keď ja som už asi maximálne spokojný. Je to nádherná ryba s obrovskou papulou. Krásny je. Díky moc, kamarát. Šup rovno domov. Si rád? Najviac. Gratulujem, Petko. Ďakujem krásne. No, takže Peťko má druhú rybku. Tento raz skolíta. Je tam.
No Peťo. Kaž. Dobre, môžeš pustiť. Držím. Jo, a tento je pekne dlhý, kámo. Hej. Ani hodinka a pol neprešla, 11 hodín, máme tu druhého kaprika. Tento je o niečo menší, ale o to dlhší. Nádherná riečna forma, krásny kaprík. Tento raz čilina za násovou popkou priamo z koryta. Nádhera. A noc ešte nekončí, veríme. Takže ten zákrnom včerajší stál za to a veríme, že ešte niečo dneska príde. Nádherný dlháň, riečny. Krásna ryba. Môžeš ísť, kamarát. Ďakujeme krásne. Jo, fiška na brdla. Oplatilo sa počkať až do rána. Jednoznačne. Krásny 10-kilový riečny dlhaň. Či celkom živý chlapec. Veľmi potešil, lebo prvýkrát som na tomto mieste. Takýto krásny šupik. Zabral na samostatnú 20 mm ML cocktail, čiže krab. Pekný podbrehový kaprik. Super. Krásne ráno. Čago. Dobre, ideme si spraviť kávu, nie? Jaj. Všetko pekne pobalené. Tam je moja cesta. Tu je môj vozík. Ideme domov za Sinátorom a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.